Ústav inžinierských stavieb v Bratislave si v tomto roku pripomína 35. výročie svojho založenia. 35 let práce, hledání a nalézání, 35 let úspěchů, ale i boj o jejich realizaci. V máji tohto roku bola pracovníkom ústavu prepožičená už po druhý raz červená zástava vlády Československej socialistickej republiky a ústrednej rady odborov za výsledky, ktoré dosiahli v roku 1985. Realizované výstupy VUJSu, to je skrácený název ústavu, tvoří živou kroniku inženýrského stavitelství v naší vlasti. Boli pri výstavbe všetkých vodných diel na váhu. Riešili úlohy zakladania, injektovania, betónovania a predovšetkým antikoróznej ochrany priehradných múrov. Na vodním díle Králová navrhli nové recepty betónu z místních štěrkopísků. Stavitelia využívajú technologické postupy vyvinuté vo výskumnom ústave inžinierských stavieb aj pri budovaní sústavy vodných diel na Dunaji. Hĺbkové základy s použitím samotvrdnúcej zmesi patria k najprogresívnejším technológiám na stavbe a dosahujú svetové parametre. Vysoce spolehlivé a účinné je těsnění budoucího dna Dunaje v délce 17 km plastovými fóliemi. Toto unikátní řešení je jednoduché a ekonomicky výhodné. Výrobu kvalitného betónu si nevieme predstaviť bez cementu a dobrého štrkopiesku. Jeho zásoby sa však rýchlo míňajú. Proto pracovníci VUJSu hledají plnohodnotnou náhradu. Nové betonové směsi nemají ještě požadované vlastnosti, ale v blízké budoucnosti se štěrkopísky určitě nahradí drceným kamením. Výstavy v posledných rokoch venujú veľkú pozornosť technológiám výstavby autostrád, ciest a miestnych komunikácií. Jako první v Československu zkoušejí nové asfaltové směsi získané z povrchu starých vozovek, které zůstávaly v zemi jako nezničitelný odpad. Pomáhajú im pritom prístroje, ktoré si vyrobili sami, ale aj toto unikátne zariadenie z dovozu, ktoré automaticky vyhodnocuje namerané veličiny. Priamo v teréne môžu zistiť, aké vlastnosti má povrch vozovky. Na ověření životnosti cest postavili pracovníci Výzkumného ústavu inženýrských staveb kruhovou dráhu. Na ní testují několik vzorků asfaltových směsí ze zmíněného odpadu. Príspevkom VUJSu k stavbe mostov sú segmentové kazetové konštrukcie, ktoré overili stavbári z Olomouca. V Bratislavie vybudovali týmto spôsobom estakády na moste Hrdinu Dubu.